Všetci ľudia svetom blúdia. Málo kto má všetkých doma. A preto sú také sviatky, aby každý zablúdenec trafil z piatky. Aby každý, koho cesta láká, spomenul si, že ho niekde niekto čaká. Nech po lete príde jeseň a po zime jar. Nech je deťom dobrá pieseň, najvzácnejší dar. Nech sú ľudia ľuďom blízky a zem v rozkvete. Nech sa človek od kolísky teší na svete. Taký šťastný nový rok želajme si vo spolok.